Duško. Deti Duško. Tancuje teraz. Teraz. To je Kulička. Tichšie, no. Kulička. Čo to? Čo to? Ježišmaria. Prasiatko. Kvik, kvik, kvik. Kvik, kvik, kvik. Čo robí? Nevidíme do tváre. Vybavená je. Kozy, ide k tebe. A zvykla si ho odtiaľ to stojí. Počkaj, to už som... Čo robí prasietko? Krok, krok, krok. Robí kvik, kvik, kvik. Áno. Nechci zastaviť? Kde sa to vypína potom? Potom to hej. Danko, nasleduje taká pačka. Aha. Taká pačka. Chceš vidieť prasiatko? Ideš si prasiatko zaspal. Čo to je? No jak sme boli u mami, no tak takéto videla prašťanské. Prasa. No teda. Tak kúpila hneď samozrejme dve, ale však aby ani jedna nebola. Tam pôjde to prasiatko. Stojí na mňa. A jak chvostík. A šňacík, ňuchacík. Tak, čo je? No pohľadka. Pohľadka. Taká nožička mi končí.